Čaute, to je Stepisa a dneska toto je moje prvé video na hernú konzolu Wii, asi to poznáte, a ak pozeráte Marťana, tak môžete vedieť, že ja som ten Stepisa, čo s ním voláme, a prepáčte takú zlú grafiku, ale inak sa to nedalo, keď natáčam cez telefón. Dneska si ukážeme zo dve hry, lebo času nemám. Zmením si sport. Samozrejme dáme Lukáša, Lukyho teda, lebo v tej dobe som hral, mám 29 rokov, ten set. No, môžete si myslieť, že ako som spravil hamburger alebo otáznik, tak ja vám dám píšte do komentáru a ja dám do linku video. Tak napríklad, ak hráte, ak poznáte Mafiu jednotku, tak Storm Angela, tak to má to si to. Samozrejme, začal som iba Wii, lebo zatiaľ mi natáčať hry na počítač a budem natáčať aj ako denné vlogy, možno, ešte to rozmyslím. A tak no. Zajtra možno bude druhé video. Mat. No, týchto je neznášam hlavne toto celkom sa dá ľahká, no ale to je debil. A dobre. Už máš šťastie. Tak, som napravil, aby ste videli viac. No, to prvé video bude také nudné zatiaľ, no. Neviem, ako to bude do budúcnosti. No, videa tu zatiaľ budú iba na Wii a tak, no. No tak, no. No, na Wii mám hlavne Wii Sport a Wii Sport Resort v jednom. To je to, dve možnosti hier. No, to video bude zamerané hlavne na to, aby som vám poukazoval, ako to boli je. No, prvé videa budú krátke. Takže vám ukážem basketbala, či baseballa. No, končiť. Som toto nehral. Alebo aj na tom videu, ale samozrejme, jo, zase.
som to nebral. Ukázali sme si ďalšie video bude na bowling a golf a potom bude boxing a šerm a tak ďalej po 2 videách. Tak ďakujem za pozornosť a čau.